máte svojich kolegov, priateľov, kamarátov, susedov aj spolubývajúcich vo svojom novom hlase. Ježiš, tak čerte, Lazarek! No neviem, či sme vybrali dobrý hlas. Hej, hej, toto je super! Vidíte, už to začína s tým poplaskom a chodí, bude to lepšie. No, to teda! Povedzte nám, čo, niečo o sebe, čo ráda robíte? Tatrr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 
Čo to je? No to je teda... Prestaňte, akože rada spievate? Teším sa. Prezraďte nám ešte niečo také, čo o vás ľudia nevedia. Akože tajné. Áno, tajné. Mám. Máte? Čo? Vyrážku. To sa nehovorí takto na verejnosti, že máte vyrážku. No ale nevadí, mám, alebo ste sympatická a raz za čas má každý z nás vyrážku na líci. Ale ja mám vyrážku vždy a na zadku. A ešte si aj ciknem. Viete čo, nechajme mi to tak, ideme radšej tuto na otca. Otco, viete, že o nič nejde, vy si taká duchovná autorita v rodine, povedz si deťom, aj dospelým tuto, niečo také vianočné, také duchovné, také do života. Ako? Čo to je toto? Čo to je toto? Otco, nadýchnite sa, výdych. Povedzte niečo iné. Háj, čo je to háj? Há, čo je to háj? Čo je to, akože karate? Hej, hej, háj! Lebo otco, keď robíte karate, musíte urobiť takto krátky náprah. Háj, skúste. Háj. No, vidíte. Máte tu aj manželku? Hej, hej. Zakývajte jej. Čau, láska, budeš na mňa pyšná. No, no, to sa teším, no. Uvidíš večer. Prostante. Oco, urobte ešte raz háj. Háj, ty človeče, ale ja to viem aj nohou. Nohou? Hej. Nohou? Urobte, že sake. Sake. Paráda. Takže, oco, ešte nám povedzte niečo o sebe. Takže, tajné. Tajné. Mám. Mám o sebe. Máte, čo máte? Nové auto? Z3. No proste, to sa nehovorí v takejto spoločnosti, že máte V3. Presne tak, radšej to lete, chceš trknúť. Ani to sa ne... Keď to na vás príde, oco, v takejto chvíli poviete, musím ísť preč, pracujem na projekte. Musím ísť preč, pracujem na projekte. No vidíte. Ty, ale to je strašne veľký projekt. Cítim až sen. Ale má, presadím. Viete čo, ideme radšej na tú zábavnú časť. No, tak ja budem rodiť háji. No urobte. Háji. A vy? Ta-da-da-da-da. Ježiš, Mária, dobre budete spievať. Ta-da-da. Dobre, ale v tónine. Hej, hej, ale to svoje. Dobre. Tak. Ideme na to. Musím ísť preč. Pracujem na projekte. Čo? No už nič, už som ho odostal. Nie.